Tu nie je žiadna panika. To je odkaz Slovenky, ktorá študuje v Mexiku a s hrôzou sleduje, ako sa o prasacej chrípke informuje v Európe. Strach nemá, mrzia ju jedine zrušené prednášky. Chrípka sa pritom šíri ďalej. Len pred niekoľkými minútami vydali agentúry správu, že prvý podozrivý prípad majú už aj v Rakúsku. Monika Molnárova študuje severne od Mexico City v meste, kde býva, prijali špeciálne opatrenia, no strach nemá. Panika tu ešte nie je, by som povedala, ono je to skôr asi horšie v Európe. Väčšina ľudí v jej okolí normálne chodí do práce, no zrušili verejné podujatia, bohoslužby, vyučovanie v školách aj na univerzitách. Škola je zrušená, ja som tiež dneska mala mať hodiny, všetko je zrušené. Dočasne vlastne do 6. mája, to je do nábudúceho týždňa. Teda napríklad prezidenta. O takéto rúška je v Mexiku enormný záujem, napriek tomu, že poskytujú len čiastočnú ochranu, ľudia sa na ne spoliehajú. Čo využili aj kšeftári na čiernom trhu, ich ponúkajú dokonca za 25 násobok bežnej ceny. Podarilo sa nám spojiť aj so Slovenkou, ktorá sa v týchto dňoch z Mexika vrátila. Cíti sa dobre a to je vraj jediné, čo zaujímalo aj hygienikov na londýnskom letisku, kde prešla mimoriadnou prehliadkou. Mne sa to zdalo veľmi povrchné. Spýtali sa nás, či sa cítime zdraví, či nemáme teploty a odišli preč a nechali nás ísť. Na bratislavské letisko nevedú spoje z amerického kontinentu, no dnes sa rozhodli, že pre svojich cestujúcich zabezpečia aspoň základné informácie o prasacej chrípke. V priebehu dnešného dňa budú na verejných priestranstvách vyvesené informačné letáky, aké sú základné príznaky ľudskej formy prasacej chrípky a na koho sa cestujúca verejnosť v prípade týchto príznakov môže obrátiť. Slovenské úrady odporúčajú, aby ľudia zvážili cestu do Mexika, pokiaľ to nie je nevyhnutné. Cestovné kancelárie zatiaľ škrty v zájazdoch stále nerobia. Martina Drat, Televízia Markíza.